tak opäť som tu, aby mene občianskeho tribunálu, nelegitímnemu parlamentu, aby sme dali šancu zlegitímniť ich pôsobenie a vytvoriť konečne zo Slovenska Slovenskú republiku. Článok 7 odstavec 2, ktorý z nás urobil protektorát, sluhu, otroka, tak žiadame odstrániť. Takže ideme všetkým poslancom dostanú do rúk našu výzvu občianskeho tribunálu. Keď nesplnia, tak budeme proti ním pokračovať inak. Riadna kopa. Tak hotovo, podané je 26. novembra 14.30 podané oznámenie Národnej rade od občianskeho tribunálu. O chvíľku si povieme krátkosti viac o tom. Tak máme kópiu. Dôkaz: občiansky tribunál žiada okamžite zrušiť článok 7 odstavec 2 z Ústavy Slovenskej republiky, kde nariadenia Európskej únie majú prednosť pred našou mocou občanov, pred našimi zákonmi. Tu je zdôvodnené, text bude zavesený na Facebooku, konkrétne prečo, z akého dôvodu to žiadame. Takže tu máme dôkaz toho, že občiansky tribunál nezaháľa a chce jednoznačne presadiť suverenitu slovenského národa, oslobodenie od otroctva, od poroby. Až to neuposluchnú poslanci, prejdeme k ďalším krokom.